Viete, ako sa tá najlepšia reštaurácia v celom Los Angeles najlepšou stala? Podvodom! Ale dôležitým pre váš biznis. Založil ju známy youtuber Airrack, ale malo to od začiatku jeden drobnúčký háčik, že ten originálny nápad bolo všetko, čo mal. Nevedel variť, nemal kuchárov, čašníkov, stoly, potraviny, vôbec nič. Čo teda urobil, že hneď v prvý večer mal do posledného miesta vypredané? No to je jednoduché. Zainvestoval $650 na nákup 5-hviezdičkových recenzií. K tomu sám oslovoval kamošov, aj náhodných ľudí na ulici, nech si naskenujú kód a dajú mu hodnotenie. Na druhý deň vstal a mal toľko recenzií, že sa stal najlepšie hodnotenou reštauráciou v celom Los Angeles. Pustil si teda telefón, mal viac rezervácií než vo svojej garáži a obývačke miest. Nie je to správne, neodporúčam klamať, ale aspoň vidíte, ako super dôležité je, aby ste si aktívne zbierali recenzie od spokojných zákazníkov. Je to totiž ten najefektívnejší presviečací nástroj, ale značky sa ich priam boja pýtať si, tak nerobte tú istú chybu aj vy. Pozrite si toto video ako na to.